Ahojte, navštívili sme Termál Vadaš v Túrove. Čaute, čaute, dneska takto nabalený, vítam vás na Vadaši. Dneska máme posledný deň ubytka, nedeľa, takže ideme sa trošku okúpať, boli sme sa tu včera popozerať na 4 hoďky, dneska sme tu na celý deň, takže tak, veľa ľudí není pri vstupe, takže pohoda a bazény sú teplé. Keď sme prišli, som sa musel hneď najesť, hladný som bol. Takže hotdog to istil, čo sme si urobili na izbe. Lukáško tiež bol hladný, aj Dominik, tak sme si rýchlo dali. Potom sme sa išli okúpať a čo nevidím, pozerajte, no, hovienko na zemi. Tak to už fakt na takomto kúpalisku sa nehodí. Celý deň tam bolo. No nič, išli sme do tohto točiaceho sa bazéna veľkého. Pozrite, aký som ešte stále opálený, z rodosu pekne. Tuto vám poviem, že je taká teplejšia voda. Lukáško sa hneď vrhol do tej vody, Dominik mal novú vestu na sebe. Doteraz, keď si pamätáte, tak mal koleso, alebo ruk s rukavníkmi. Takto sme boli v tom točiacom bazéne, iná sranda. Ale vám poviem, ľudí tam bolo požehnanie, neviem, či to má kapacitu, tuším 10 000 ľudí. Takto sa Dominik tešil. Šli sme pozrieť do ďalšieho, tu na kraji aj hudba, tu je vlnobytie. Strašne veľký bazén, vám poviem, pozerajte. Koľko ľudí sa sem zmestí, nebudete veriť. Uvidíte neskôr, ak sa to naplnilo, keď boli vlny. Táto voda tam je taká najchladnejšia, ale nie je až tak chladná, taká vlážna. Oproti tým ostatným, čo sú teplé, tak toto je taká vlážna, super, na ovláženie. Detičky sa tu vyšantia, lebo není tu hlboká voda. Hľadám Lukáška, kde je? No a pozerajte vzadu ho. Ja mám ťa, no. Dominik hneď prišiel ku mne, že kde je Lukáško. A už sme tu boli všetci traja. Tu sme sa trošku popotápali. Mimochodom, vlny sa vždy spustia o celej, čo viem, nejakých 10 minút. Teraz sa spustili, pozerajte, koľko ľudí bolo. Tak sme sa tu takto vyjašili. Lukáška som mal jak batoh na sebe. Takto sa vás stále držal jak kliešť. Dominik bol takto pri mame, chcel plávať, nechcel, aby sme ho držali. No nič, ideme pomaly ďalej. Trošku som sa ja takto popotápal. Lukáško pri mne, potom mi hovorí, ja som bol pri tebe, táto. Haha, hovorím, áno. Ešte takto som skúsil sám sa potopiť. No, ideš. No teraz môžete vidieť, skončili vlny, všetci odchádzajú. Takto nám tam krásne hral na saxofóne a pozerajte, to je more ľudí.
A s týmto sa na dnes s vami lúčim. V druhej časti vám ukážem zbytok Badaša. Ahojte, čaute, ďakujem za lajky.